Príbeh Patrika: Moja skúsenosť so svetom ezoteriky. Odkiaľ majú ľudia nadprirodzené schopnosti? Na YouTube dnes nájdete obrovské množstvo videí, v ktorých ľudia zdieľajú svoje skúsenosti alebo rozhovory s Bohom. Drtivá väčšina z nich však hovorí s Bohom tohto sveta, nie so Stvoriteľom. Nadprirodzeno alebo zázraky nie sú dôkazom toho, že s človekom hovorí Boh, stvoriteľ tohto sveta. Tento môj príbeh bol niekoľko rokov na stránke tajemstvihudby.cz s týmto úvodom. Žijeme v postmoderní dobie a pojmy, ako sú ezoterika, yoga, meditace, akupunktúra a leďaká novodobá okultní senzace, se pro nás stala naprosto normální. Nevidíme v tom žádné nebezpečí a tyto žhavé trendy se pro nás staly nedílnou součástí našeho každodenního života. Může se však v těchto na první pohled neškodných věcí skrývat nebezpečí? Před nějakou dobou nám jeden muž pod zkratkou pasy napsal děkovný mail. Slovo dalo slovo a my sme ucítili boží vedení, abychom tohoto muže poprosili o osobní svědectví. Nyní si můžete přečíst příběh muže, který měl nadpřirozené zkušenosti v oblasti léčení a ezoteriky. Keďže ho tam za tie roky čítalo veľa ľudí, rozhodol som sa uvieť tento pôvodný úvod pre prípad pochybností je len jeden človek, ktorému bola daná všetká moc na nebi aj na zemi. Ježiš Kristus. Šesť rokov trvalo spoznávanie ezoterických praktík v mojom živote. Začal som počúvať relaxačno-meditačné relácie na stanici Hviezda. Počas jednej relácie som relaxoval tak, ako to doporučovala komentátorka, ktorá túto reláciu viedla mal som pocit, ako by som levitoval nad posteľou, na ktorej som ležal. To bol asi môj prvý nadprirodzený zážitok. Čítanie ezoterických kníh, rôzne seansy, meditačné cvičenia, nádherná meditačná a relaxačná hudba. To bol môj život. Stretávania sa s ľuďmi, ktorí praktikovali jogu, rôzne meditácie a liečitelia. V dobe po nežnej revolúcii sa s nimi akoby roztrhlo v rece. V mestách sa poriadali rôzne prednášky, seanci a stretnutia. Do prvého ezoterického obchodu, ktorý otvorili po revolúcii, ma prilákala meditačná hudba, ktorá tu vytvárala zvláštnu atmosféru. Obchod bol plný ezoterických predmetov, virgule, pyramídky, voné tyčinky. Jedného dňa som si skúsil vziať do ruky prsteň, zavesený na niti nad pyramídkou. A ono to fungovalo. Prsteň sa roztočil vždy znovu a znovu. Počase som dostal darom malú kovovú virgulu. Mal som v tej dobe bolesti pravého klbu. Len zo zvedavostí som ju priložil. A ona sa vychýlila. Znovu a znovu som ju odťahoval a približoval, neveriac, že to funguje. Presviečajúc sám seba, že to bola náhoda. Po každé, keď som ju priblížil, vychýlila sa. Bol som úžasnutý. Postupne som začal skúšať, čo to dokáže. Neskôr som s jej pomocou vedel zistiť choré miesta u ľudí. Pomocou meditačnej hudby som sa naučil relaxovať. Počasem som sa začal učiť silvovú metódu ako samouk. Vedel som pomocou relaxačnej hudby dostať svoj mozog do hladiny alfa. Behom pár minút som sa vedel zrelaxovať. Dozvedel som sa, že existuje možnosť výjsť z tela a chcel som to skúsiť. Jedného dňa som sa o to pokúsil počas relaxácie v hladine alfa. Zvláštny zážitok. Ako by som opustil telo a stúpal niekde hore. Najprv v miestnosti, potom nad mestom, potom hore do atmosféry. Keď som bol vysoko nad zemou a mal vstúpiť do tmavého vesmíru, dostal som strach, že sa nebude môcť vrátiť. V tom momente som zletel dolu. Takým zrýchlením, ako to dnes vedia zobraziť vo filmoch. Vo chvíli, keď som pocítil telo, hrklo mnou tam a späť, ako keď posúvajú vagón. Viac som sa na takýto výlet nevybral. Dnes má podobné zážitky čoraz viac ľudí, pretože stále viac ľudí sa aj v nevedomosti venuje ezoterike alebo okultizmu. Hltal som ezoterickú literatúru všetko, čo v tej dobe vyšlo, jednu knihu za druhou a rástol som v poznaní, aspoň som si to myslel, i v píche. Jedného dňa som sa zúčastnil zvláštneho súkromného stretnutia. Okrem mňa tam bol vedúci klubu jogi, liečiteľka a jezuitský novic. Vedúci klubu jogi rozprával príbehy svojich minulých životoch, ktoré navštívil a o tom, že z nich píše knihu. Jezuitský novíc bol bývalý lekár, ktorý opustil sľubnú kariéru na vojenskej klinike v Brne vo veku 30 rokov. Mal som v tej dobe nejaké zdravotné problémy, tak sa podujal vyčistiť mi čakry. Urobil to tak, že ma požiadal, aby som sa postavil pred stenu a pozeral na jeden bod. Postavil sa z boku vedľa mňa, a natiahlo ruky tak, že moje telo bolo medzi nimi a prechádzal oboma rukami hore a dolu. Zastavil sa v oblasti hrude a bez toho, aby sa dotýkal tela, začal pohybovať rukami vo vodorovnom smere. Moje telo sa pohybovalo zároveň s jeho rukami, ako by boli spojené. A predsa, ja som k tomu nedal žiaden súhlas môjmu mozgu. Bolo to zvláštne, nadprirodzené. Po nejakom čase, bolo to asi rok, som si na to spomenul a rozhodol som sa, že to vyskúšam. A fungovalo to. Okrem toho v tej dobe som zistil, že mi rukami prechádza energia, ktorá dokáže vytiahnuť alebo zmierniť bolesti. Pacientom, ktorý bol takto mojimi rukami liečený, bola žiaľ aj moja manželka. Bolieval ju klb a takto sa jej uľavilo. V čase, keď som sa pohyboval vo svete ezoteriky, som veľa čítal a snažil sa pochopiť, ako tieto veci fungujú. Mal som mnoho nezodpovedaných otázok, napríklad, prečo ich jeden vie a iný nie? Chcel som poznať pravdu o veciach, ktoré sú medzi nebom a zemou. Ježíš povedal, a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ján 8:32 Biblia. V ezoterických knihách boli často odvolávky na Boha. Bol som v tej dobe neveriaci, ale všimol som si, že všetko sa to zbieha k Nemu. Problém bol v tom, že tie knihy vo svojich názoroch neboli jednotné. Jedného dňa som začal vyhľadávať v ezoterických knihách mojej knižnice odstavce, ktoré sa odvolávali na Boha a rozkládal som si ich otvorené po zemi obývačky. Porovnával som ich a zistil som, že si protirečia. Bol som z toho rozladený. Dnes sa ezoterické knihy odvolávajú na Boha, ale to nie je Boh stvoriteľ ktorý stvoril náš svet, ale Boh, ktorý si robí nárok byť Bohom nášho sveta a chce v ňom byť uctievaný, pretože v nebi sa mu to nepodarilo. Vzbúril sa proti Božej vláde, zatiahol do nej aj tretinu anielov a bol z neba vyhnaný. Alebo je Boh v tejto literatúre predstavený ako kozmická energia a podobné nezmysly len aby ľudia nepoznali, že skutočný Boh je milujúci, odpúšťajúci stvoriteľ, ktorý má moc nielen stvoriť, ale aj obnoviť v nás to, čo sme často svojim životom v nás samých skazili. Keď som zaplnil všetok priestor na zemi, bez toho, že by som si uvedomil, čo tým hovorím, vyslovil som nahlas otázku keď sa teda všetci odvolávajú na teba, Bože, ukáž mi, ako to je. O dva dní na to sme sa zoznámili so susedou, ktorá mi darovala Bibliu. Začal som ju čítať a dozvedel som sa, že okrem Boha existuje na našom svete ešte aj iná duchovná bytosť, Satan. Aniel, ktorý sa vzbúril proti Bohu, a spolu s padlými anielmi, démonmi, môžu okrem iného prepožičiavať svoje schopnosti ľuďom. Satan je padlý aniel, ktorý sa vzbúril Bohu a Božej vláde v nebi. Jeho meno bolo pôvodne Luxferios, nositeľ svetla Lucifer, pretože nosil od Boha poznanie. Svetlo na jednotlivé svety. Postupne ako začal v nebi ohovárať Boha, stal sa z neho diabol. Diablos. Ohovárač. Klamár. Ako sa jeho charakter menil, menili sa aj jeho mená, ktoré vystihovali jeho charakter. Na svoju stranu stiahol jednu tretinu anielov a dnes sú uväznení na našej zemi. Stále však majú schopnosti, ktoré dostali od Boha, keď boli stvorení zmenil sa ale ich charakter. Ich jedinou radosťou je zvádzať, klamať, ničiť a ubližovať. Najväčšiu radosť majú, keď môžu spôsobovať ľuďom utrpenie. Veľmi radi prepožičiavajú svoje schopnosti ľuďom, cez ktorých môžu chytiť do svojich pascí ďalších. Nikdy to ale nie je bez následkov. Nikdy nemajú problém cez liečiteľov liečiť ľudí, na ktorých pred rokmi položili choroby, v ktorých ľudia celé roky trpia, aby potom urobili reklamu liečiteľovi, ktorého ľudia sami vychvália a doporúčia iným. Súčasne som čítal knihu o Rogera Mornoa Cesta do nadprirodzeného sveta a keď som ju dočítal, pochopil som, odkiaľ sa vzali moje nadprirodzené schopnosti. Teraz som už vedel, že som ich dostal a nie naučil sa ich. Bolo to prvýkrát v živote, čo som si kľakol a vedome oslovil Boha. Neviem, aké slová som pritom použil, ale prosil som Boha o odpustenie, lebo som pochopil, že nie On mi ich dal, ale niekto, kto sa proti nemu vzbúril, zaťahuje, do tejto vzbury aj nás ľudí. Nechcel som viac žiadne nadprirodzené schopnosti ani pocit výnimočnosti, ktorý bol s tým spojený a mnohých tak uspokojuje. Dôležitá bola pre mňa pravda, ktorú som spoznal. Neviem, či sa to udialo hneď v ten večer, ale schopnosti zmizli, stratili sa z môjho života. Začal som intenzívne študovať Bibliu. Uveril som v Ježíša Krista a neskôr potvrdil svoju vieru krstom. Neudialo sa to ani tak rýchlo, ani tak jednoducho, ako sa to číta. Nechceli sa ma len tak ľahko vzdať. Raz v noci, krátko potom, ako som sa zobudil a potreboval som ísť na záchod, keď som precitol, ležal som na chrbte v posteli ako prikovaný. Ako by niekto sedel na mojej hrudi. Nemohol som sa pohnúť. V tme som nikoho nevidel, ale cítil som, že tam je. Mal som pocit, že sa nemôžem ani nadýchnuť. Chcel som kričať, ale nešlo to. Vedel som, čo to znamená. V prvom momente som dostal strach. Vedľa spala manželka, Chcel som ju prebudiť, ale nevedel som ani rukou pohnúť. Potom som si spomenul na Ježíša a na to, čo som sa o ňom dozvedel v Biblii. Je tam napísané, že on je víťaz a je mu daná všetka moc na zemi aj na nebi. Nevedel som sa vtedy ešte modliť. Nebol som schopný vydať žiadny hlas, tak som len v mysli zvolal. Ježíš, prosím, pomôž mi. V tom momente tá hrôza zmizla. Ešte chvíľu som sa z toho spametával. Párkrát som ešte prežil podobné pokusy, kedy mi dali jasne najavo, že nesúhlasia s tým, že som pohrdol ich darmi. Vďaka Božej ochrane som to prežil, i keď to nebolo bez mnohých dôsledkov. Odvtedy sa učím žiť pre Božie kráľovstvo. Boh mi odpustil a prijal ma, i keď dôsledky môjho predchádzajúceho života sa odrazili v ďalšom živote. Zahrnul ma láskou, trpezlivosťou a milosťou. Bez jeho vyslobodenia a ochrany by som nemohol napísať ani tento príbeh. Keď sa nám narodila dcerka, často bezdôvodne plakávala. Aj celú noc ju bolo treba tíšiť. Ťažko sa to popisuje, ale nikdy nezabudnem na jej pohľad, ako sa drží postielky a pozera niekam, ako by tam niekoho videla. Ako dieťa sa trikrát skoro zadusila. Raz dokonca počas pobočnosti spadla zo schodov staršej sestre. Mala vtedy asi dva roky. Keďže ju manželka nevedela prebrať, lebo nedýchala, prerušila kázanie a zakričala na celú modlitevňu. Keď som k nej pribehol, cérka už modrala a oči mala prevrátené. Bolo jej vidno len bielka. Hrozný pohľad. Vediac, že ide o sekundy, vzal som ju od nej a bez toho, aby som premýšľal, položil som si ju na ruku a rýchlo ju prudkým švihom prevrátil dolu hlavou. Keď začala plakať, bol som šťastný, že už zase dýcha. Ďakujem Bohu, že dal Ježišovi všetkú moc na zemi, aj na nebi. Nevedel som v tom momente, čo sa jej stalo, ani to, ako jej pomôcť, ale neskôr sa ukázalo, že pri páde jej zapadol jazyk a preto sa nemohla nadýchnuť. Nebol čas rozmýšľať a hľadať dôvod, ani spôsob, ako jej pomôcť. Verím, že nápad alebo riadenie prišlo od Neho keď sa dnes obzriem späť na svoj život a dôsledky, uvedomujem si, že nič z toho, čo robíme, čomu veríme alebo neveríme, nezostáva bez dôsledkov. Ovplyvňuje to neskôr a niekedy aj po celé roky naše myslenie, jednanie a konanie. Ani jeden človek na tomto svete nemôže zostať na neutrálnej pôde. Dlho som si myslel, že všetko, sa to začalo v dobe, keď som začal počúvať ezoterickú meditačnú hudbu a dostal som sa do ezoterického obchodu, kde som chvíľu dokonca pracoval. Po rokoch mi ale Boh dovolil pochopiť, že sa to udialo oveľa, oveľa skôr. Pripomenul mi udalosť, na ktorú som dávno zabudol. Bolo to v mojich asi 15 rokoch, keď som mával veľké bolesti hlavy. Lekári mi nevedeli pomôcť a tak som navštívil jedného z mála lekárov v tej dobe, ktorý vedel praktikovať akupunktúru. Pamätám si, ako do mňa napýchal ihly, ale so mnou to nič neurobilo. Aspoň som si to vtedy myslel. Prešlo veľa rokov, môj život sa odvíjal ako klpko nite. Po dvaciatke som sa začal zaoberať ezoterikou. Po šiestich rokoch som spoznal pravdu a uveril som v Ježiša Krista. Prešlo asi 5 rokov. V tom čase som chcel pomôcť človeku, ktorý sa zaplietol so ženou, ktorá patrila k skupine vúdu. Získal som pre neho knihu od jedného kresťanského autora, ktorú som mu požičal s úmyslom pomôcť mu. Ten človek mi ju nevrátil a preto neviem názov ani autora. Nevrátil mi ju preto, lebo spáchal sebe vraždu. Obesil sa. Nesom som mu ju požičal, stihol som ju v rýchlosti prečítať. Autor tejto knihy vysvetľoval, že ak vo svojom živote dovolíme padlým anielom, démonom vstúpiť do nášho života tým, že sa aj nevedomky účastníme na akejkoľvek okultnej alebo ezoterickej praktike, či už pasívne alebo aktívne, určitým spôsobom má otvorenú cestu do nášho života. Je to, ako by tým padlí anjeli, démoni získali doživotné povolenie vstupovať a zasahovať do nášho života. Jednou z podmienok ochrany, ktorú nám Boh slúbil, je, že nebude vstupovať na satanovú pôdu tým, že sa účastníme akýchkoľvek ezoterických alebo okultných praktík. Spadajú do toho aj predmety, ktoré majú mnohí ľudia vo svojich domoch. Satana a jeho démonov nezaujíma, či to robia vedome, či tomu veria a či nie, alebo to ani len netušia. Mnohokrát som sa mal možnosť v živote o tom presvedčiť. Boli situácie, kedy som si uvedomoval v prebiehajúcich dejoch, že to, čo sa deje, nie je prirodzené. Že do toho zasahuje niekto, kto má záujem dosiahnuť svoj cieľ. Boli to napríklad presne načasované momenty, kedy som si uvedomil pár sekúnd pred tým, ako sa to stalo. Teraz by som nechcel, aby tento dôležitý rozhovor niekto prerušil. Lebo bude ťažké potom v ňom pokračovať. Len čo tá myšlienka preletela hlavou, zazvonil telefón, alebo nás niekto vyrušil. Dnes je už málo kto čistý. Väčšina ľudí nejakým spôsobom vystavila povolenie démonov pre vstup do ich životov, do ich rodín a príbytkov a týka sa to aj ich detí. Dnes je tak široká škála možností, o ktorých ľudia ani len netušia, že otvárajú brány pre vstup tento zoznam nie je úplný, pretože by sa sem nevošiel. Pozeranie filmov, ktoré prezentujú duchov, Harry Potter, Pán prstenov a tak ďalej, posmrtný život, horory a podobne, počúvanie hudby od metal po ezotericko meditačnú, návšteva liečiteľov, yoga, tajčí, bojové umenia, Halloween, Twilling saga, homeopatia, horoskopy, riadenie sa podľa lunárneho kalendára, veštenie z kariet, tarotové karty, automatické písmo, východné liečiteľské metódy ako iris diagnostika, akupunktúra a podobne. Do toho spadajú aj liečiteľské metódy pomocou rôznych elektronických prístrojov, zaručenie spolahlivých, patentovaných a vychválených lekármi, niektorými tiež masáže, okrem klasickej, ktoré využívajú metódy východných národov ako bankovanie a podobne. Veľa masérov sú ezoterici bez toho, aby si to uvedomovali, pretože veria metódám, ktoré praktikujú. Ako neskúsený kresťan som vtedy ešte nevedel, že po tom, čím som sa zaoberal, potrebujem sa neprestajne modliť k Bohu, aby som bol každý deň pod jeho ochranou. Jednoducho som to pocenil a oni mi to nedarovali. Dnes viem, že to, čím som prechádzal, bolo poďakovanie alebo odplata za to, že som odmietol ich ponuku. Biblia o tom píše nielen ako o pokúšeniach, o rozdeľovaní, o ktoré sa ten zlý vždy snaží. Dôsledkom toho všetkého v nasledujúcich rokoch bol rozpad môjho manželstva. Mnohí si myslia, že sa jedná len o účasť na tých najhorších okultných praktikách, ako napríklad vyvolávanie duchov. Stretol som sa s tým, že už kolopovinné deti sa schádzali na seancách a písali to, čo im duchovia diktovali. Aj počúvanie hudby, čítanie horoskopov, veštenie, cvičenie jógy, kde základným cvikom je pozdrav slnku, ale po používanie homeopatik či návšteva liečiteľa, aj keď tvrdí, že je veriaci, otvára bránu démonom do našich životov. Je to, ako by tým udelili povolenie vstupu, ktoré ich ale zároveň pripravuje o božiu ochranu. V drvivej väčšine sa to deje bez toho, aby o tom ľudia čo i len tušili. Žiaľ, dnes si dokonca aj mnoho kresťanov myslí, že ak uverili v Ježiša a možno aj vyznali svoju vieru verejným krstom, sú za vodou, že od tej chvíle sú už v bezpečí. Veľký omyl. Ak nie sme v stálom spojení s Bohom a pod jeho ochranou, povolenie stále platí a on môže pokúšať, ničiť a devastovať naše vzťahy a rodiny. Boh dal napísať Bibliu, kde nás okrem iného varuje pred účasťou na okultných a ezoterických praktikách. Môžeme sa tu dozvedieť, že ak ho v tom poslúchneme, máme jeho ochranu. Ak však nie, ochranu nám nemôže poskytnúť. Nie preto, že by nechcel, ale preto, že on rešpektuje našu slobodnú vôľu, ktorú nám dal. Inak povedané, nemôže nás ochraňovať proti našej vôli, aj nevedomej, ani proti sľubu, ktorý dal, pretože jeho slovo platí a keď o niečo povie, tak to splní. Keď vojdeš do zeme, ktorú ti dá hospodin tvoj boh, nebudeš sa učiť robiť podľa ohavnosti tých národov. Nenájde sa u teba nikto taký, kto by viedol svojho syna, alebo svoju dceru cez oheň. Ani veštec, ani planetár, ani zaklínač, ani čarodejník, ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych, Lebo ohavnosťou je hospodinový každý, kto to robí. A práve pre tie ohavnosti ich vyháňa hospodin tvoj boh od tvojej tváre. Dokonalý budeš s hospodinom svojim Bohom, lebo tieto národy, ktoré ty zaujmeš do dedictva, počúvajú na planetárov a na vešcov. Ale tebe nedal hospodin tvoj Boh, aby si tak robil. 5. Mojžíšová, 18. kapitola, 9. a 14. verš Biblia Dnes existujú rôzne nové formy ezoteriky popri tých starých, a tak je o mnoho väčšia šanca, že tých, ktorí týmto neposlúchnú Boha a tým vystavia vstupenku do svojho života padlým anielom, bude zo dňa na deň viac. Dnes už málo ľudí Bibliu číta a tak ľudia nevedia o ochrane, ktorú Boh zasľúbil tým, ktorí sa neúčastnia takýchto praktík. Ten, ktorý ich po celé tisíc vymýšľa, to však vie. On Bibliu pozná a vie, že ak ľudia neposluchnú Boha, prichádzajú o slúbenú Božiu ochranu. Tým však dovolujú ovládať ich životy padlým anielom. K tomu postupne speje celý svet. Dnes sa stále viac ľudí dostáva pod vplyv démonov bez toho, aby o tom, čo i len tušili. Mnohí tvrdia, že hovoria s Bohom, alebo k ním prehovára Boh, lebo majú nadprirodzené liečiteľské schopnosti. Pritom však hovoria s bohmi tohto sveta, s démonmi. Nič z toho, čo robíme v našom živote, nie je bez následkov. Jedna kresťanská kazateľka ktorá raz vystihla vo výroku. Za všetko nám raz príde účet. Dnes sa veľa kresťanov modlí, ale ich modlitby končia pri plafónoch miestností, kde sa modlia. Ich modlitby nie sú vypočuté, pretože nevedia alebo ignorujú to, že Boh nám vo svojom slove povedal, že ak žijeme v hriechu, nemôže nás vypočuť. Izaiáš 1. kapitola 15 až 17. Ale za to nás môže vypočuť a veľmi ochotne niekto iný, kto rád prepočičia alebo daruje svoje schopnosti, len aby zviedol, oklamal, a nakoniec zničil. Je len jeden človek, ktorému bola daná všetká moc na nebi aj na zemi, Ježiš Kristus. Preto, keď rozprestierate svoje ruky, zakrývam svoje oči pred vami. Ba i keď množíte modlitbu, nečujem. Vaše ruky sú plné krvi. Umite sa, očistite sa, odstráňte zlo svojich skutkov spred mojich očí. Prestaňte zle robiť. Učte sa dobré robiť, hľadajte súd, dopomáhajte utláčanému k právu, súďte súd siroty, zastaňte sa práva vdovy. Nože poďte a pravoďme sa potom, hovorí hospodín. Keby boli vaše hriechy ako šarlát, budú biele ako sneh. Keby boli červené ako červec dvakrát farbený, budú ako vlna. Ak budete chcieť a budete poslúchať, budete jesť dobré veci zeme. Izaiáš 1. kapitola 15 až 19. Len ak sa odvrátite od všetkého, prečím nás Boh varuje vo svojom slove v Biblii a postavíme sa na jeho stranu, môžeme počítať aj s jeho ochranou i požehnaním. Istotu, že sa môžeme na neho spoľahnúť, môžeme získať, keď spoznáme osobne jeho syna Ježiša Krista. Opustil svojho nebeského Oca v nebi, vzdal sa svojich božských privilégií. On, stvoriteľ našej zeme a všetkého, čo je na nej, sa narodil ako človek, ktorého kedysi stvoril. Ponížil sa na úroveň stvorenstva, aby ho zachránil. On prežil život na tejto zemi kvôli nám a daroval ho za nás, aby sme mohli spoznať jeho lásku a presvedčiť sa o nej. V jeho živote a v jeho smrti je záruka nášho života pozemského aj večného. Vúdu, chod do Trnavy, ja ťa ochránim. Bolo to v zime medzi Vianočnými sviatkami, keď zazvonil telefón. Vtedy ešte pevná linka. Na druhom konci bol Ondrej. Bez nejakého úvodu sa ma rovno spýtal. Potrebujem pomoc a poradiť jednému priateľovi. Ohľadne ezoteriky. Môžeš? Odvetil som áno, kedy, v očakávaní, že sa dohadneme na nejakom termíne v novom roku. Jeho odpoveď znela hneď: Keďže som vedel, že Ondrej nikdy o takýchto veciach nežartoval, moja odpoveď znela: Dobre, prídem. Obliekol som sa a šiel na stretnutie. Priviedol so sebou priateľa, v jeho tvári som videl zúfalstvo, strach a hrôzu. Bol to mladý človek okolo 30. -tky. Pracoval v Bratislave v jednej banke ako správca počítačovej siete. Vlastnil psa. Na večerných prechádzkach so psom sa zoznámil so ženou, ktorá venčila svojho miláčika. Počas týchto prechádzoch sa začali baviť o vúdu a on sa neskôr dozvedel, že to nie je len jej koníček, ale že je súčasťou skupiny vúdu. I keď poznal, čo hovorí Biblia o našom svete, neprikladal tomu na vážnosti a zo zvedavosti sa stále viac dozvedal o tom, čo mu veria a bol zvedavý, ako to funguje. Ich stretnutia sa postupne zintenzívnili. Asi jedného dňa uvedomil, že i keď nebol medzi nimi, partnerský vzťah tá žena bola súčasťou jeho života. Telefonovala mu. On si uvedomoval, že má na neho vplyv. Začala ho ovládať a časom sa v jeho živote začali diať veci ako vo filmoch. I keď nebol s ňou v kontakte, cítil, že ho nejako ovládajú. Ona aj skupina, ktorej bola súčasťou. Spôsobovalo mu to náhle zmeny nálad a depresie. Keď chcel ukončiť kontakt s touto ženou, odmietla to. Ako šiel čas, stále viac si uvedomoval, že má nad ním moc. Vúdu patrí do skupiny bohom zakázaných praktík. Mnoho ľudí však nevie, že rytmus používaný pri rituáloch vúdu je zakomponovaný do mnohých dnešných moderných hudobných skladieb a má také isté účinky, aké dosahovali pomocou týchto rytmov šamani. V tej dobe už poznal Bibliu a bolo mu jasné, že svet, ktorý popisuje Biblia, svet padlých anielov, démonov je skutočný. Nevedel ale, ako z toho von. Telefonáty prišli do fáze obťažovania ako v zlom horore. I keď tomu ťažko veril, stalo sa, toho, stalo sa to skutočnosťou. Kvôli psychickým problémom, nespavosti a stresu, ktorý z toho zažíval, navštívil psychiatra. Vedel však, že to nie je choroba. Neviem, do akej miery veril v Boha a ako sa modlil, ale horor, ktorého sa stal súčasťou, neprestával. Až toho rána počul hlas, chod do Trnavy, ja ťa ochránim. Strávili sme spolu popoludne v rozhovore a na modlitbe. Prosili sme o odpustenie a pomoc Ježíša Krista. Keď sme sa rozchádzali, nezhodli sme sa na jednej veci. Lekár mu doporúčil liečbu v sanatóriu, samozrejme aj s liekmi. Vedel som, že takéto lieky vedia vyradiť náš mozog v zmysle vôle a preto som mu to nedoporučoval. Jeho problém nebola choroba. O tom som bol presvedčený. Po niekoľkých hodinách odchádzal spokojnejší a kľudnejší ako prišiel. O týždeň som sa od Ondreja dozvedel, že na to liečenie šiel. Keď sa z neho vrátil, prišiel sa poďakovať a priniesol našej malej dcere obrovského plišového alfa. Počas celej tej doby som sa za neho modlil. Prešli asi dva mesiace, keď mi zazvonil telefón. Bol to Ondrej. Z druhého konca som ako prvé počul. Spáchal samovraždu. Obesil sa. Ostal som v šoku. V tom momente som si uvedomil, že asi pred dvoma týždňami som sa za neho prestal modliť. Zabudol som. Asi tri týždne som chodil s výčitkami svedomia a ťažbou viny. Potom som hovoril s jedným kazateľom, ktorý mi vysvetlil, že nemôžeme byť zodpovední za rozhodnutia druhých ľudí. Môžeme im pomôcť, poradiť, modli sa za nich. Každý, kto uverí v Ježiša a príjme jeho ochranu, bude v bezpečí. Rozhodnúť sa však musí každý sám, každý máme slobodnú vôľu. Vtedy som pochopil, aké nebezpečné je koketovať s okultizmom, ezoterikou alebo pustiť k sebe padlých anielov démonov. Napríklad aj cez návštevu liečiteľa, alebo len tým, že mám doma predmety, ktoré im to umožňujú. Je to ako droga, ktorá zasiahne mozog, ktorý sa jej prispôsobí a my nikdy nevieme, kedy prekročíme hranicu, kedy nás pripraví o našu slobodu. Ježíš má moc ochrániť nás, ale my slobodnú vôľu rozhodnutia a preto nás nemôže ochráňovať proti našej vôli. Tu sa končí môj príbeh s čiastmi spred viac ako 25 rokov. Zo pár príbehov z môjho nového života sa pokúsim postupne spísať ďalej a tiež informácie, ktoré budú osvetľovať súvislosti, dôsledky a môžu pomôcť zorientovať sa v dnešnej temnej dobe.